No, takže zdravím vás po novej hre. Hoven. No, pohľadáme si niečo. Tu. Pôjdeme von. Dúfam, dačo príde tu. Áno. Wow, tu máme nabíjačku. Vezmeme si. Pôjdeme vo ockovej izbe. Pôjdeme na jej počítať. A tam budeme vedieť, aké veci sú na ňom. Uvidíme. No takže pôjdeme do kúpeľní, pôjdeme do zrkadla, či nie je tam nič, dobre, nič, v košu nič, malinovka, nič. Dobre, otvoríme tu zrkadlo, dobre, ideme. Pozeráme sa, nič. Nie nič. Aha, tu je nejaký diem, alebo čo. Dobre, rýchlo, aby neprišla ocko, alebo mama. Dobre, zatvoríme. Nič tu nie je. No takže pademe prič. A reklama! A vyskúšajte svoj nový vzhľad. Palete. Reklama. No, ideme preč. Zasníme. Dobre, ideme. Pomaličky pôjdeme v ockovej chodni. Rach, pôjdeme. Ocko nevie, že ja som prišiel tu, dobre? Takže mele musíme zapnúť počítač, dobre? Dáme nabíjať. Ideme zasnúť svetla, dobre? Prehľadáme, či nemá nič v bytu. Ja neviem, to je vojenské. Dobre, žalovku, potrebujeme to. Potrebujeme nejaký kľúč, tu sú baterky. Isté, dobre. Máme ich 2. Dobrocko pozerá hokej, len stále hokej. Dobre, nič tu nie je. Nič. Aha, on má tu trezor. Kľúč. Príde ocko, už nezabije. Dobre, sme tu, sme v bezpečí, dobre, takže pôjdeme. Ja tu nič nerobím, ocko, nič, v žiadnom prípade. Fúj, som sa zľakol. Dobre, ideme von. Vezmeme kľúč, zasníme. Vezmeme kľúč a padáme preč. Dobre, ešte sa pohľadáme. Nič. Zhasni, buď ťa zabijem. Dobre, tak ocko. Furt pozera hokej. Dobre, ideme. Tu ruku mám. Mamka išla, he? Dobre, my sme na fuk. Dúfam, že nejde mamka po mne. Poďme ku pesovi a dáme mu meso. Dobre, nič tu nie je. Ani tu nie je nič. Tu nič. Ideme sa pozrieť. Zatvoríme. Mamka ušla, hej, asi. Teraz sa na rok potom učím. Dobre, učím sa. Ja nič nerobím, mami. Ja sa učím. Mama vyšla von. No dúfam, že príde tu. This pot was standing straight. Do you take your mother for a fool? Dobre, nie.